postavu stvárňujete v seriáli Deluxe? Ja tam hrám manžela jednej opernej divy, ktorá mu v hoteli Deluxe spočíta jeho také avantúry, kedy príde a chce tam minúť strašne veľa peniazy. On je z toho samozrejme veľmi nešťastný. Trošičku je taký ako keby podpapučník pod tou ženou a dokonca aj zlizne si fyzický atak. Takže takú postavu, ktorá mne sa veľmi páčila a s chuťou som si to zahral. Kto stvárňuje vašu manželku? Gabika Cúriková. Takže tam sa ani niečo čudovať, že som trošku podpapučník, ak to tak mám povedať. Ale my s Gabou sa poznáme ešte aj z iného projektu, ktorý sme robili Odsúdené a robili sme aj na iných veciach, takže s Gabikou sa mi veľmi dobre spolupracovalo, takže sme si to užili. A s ostatnými hercami, so štábom? No jasne, všetko fungovalo dobre. Ivan Holub robil režiu, bol veľmi pripravený, vedel, čo chce, vedel nám to aj povedať a dúfam teda, že to na tom výsledku bude vidieť. Čím si myslíte, že tento seriál osloví divákov? No tak ja si myslím, že tým, že je to ako komediálny seriál, že každý ten diel alebo ten príbeh je iný. Samozrejme, že tie postavy, ktoré prechádzajú celým tým dielom, to znamená zamestnanci toho hotela, tak tí sú tam samozrejme, že viac, ale dúfam, že všetky tie príbehy, ktoré budú, nepoznám ich teda všetky, lebo všetky som samozrejme nečítal, ale verím, že aspoň podľa toho, ako bol napísaný ten náš diel, takže budú také, že ľudia sa pobavia a o to dúfam, že pôjde. S tým, že herecké obsadenie tam bolo veľmi slušné, tak si myslím, že by to mohlo zarezonovať. Let's stay.